ťažkých momentoch poznáte, kto je skutočný priateľ a kto sa za neho iba vydáva. Hovorím to preto, lebo nemecký vládny poslanec navrhuje, aby bola Ukrajina chránená z nášho územia. Každý Slovák si uvedomuje, aké katastrofické dôsledky by to pre našu vlast znamenalo. A keďže ide o nemeckého obranného experta, tak je nepochybné, že si je veľmi dobre vedomý konzekvencií, ktoré by nám jeho návrh spôsobil. Len prednedávnom sme oslavili 79. výročie víťazstva nad Nemeckom a teraz tento istý štát sa opäť snaží dostať Slovensko do vojny s Ruskom. To sa skutočne vôbec nepoučili z histórie? Takýto postoj, aký týmto návrhom predviedli, len dokazuje, že záujem západných elít štvať Slovanov proti sebe trvá. S Ukrajincami sa im to podarilo, ale nedopustíme, aby to docielili aj so Slovákmi. Na záver len dodám, že arogancia tohto návrhu spočíva aj v tom, že s ňou prišli v čase, kedy Slovensko zmáha ťažký vnútorný zápas o stabilizáciu nálad spoločnosti, ktoré sú vyhrotené po politicky motivovanom atentáte na premiéra. Obsah a načasovanie takto závažného návrhu svedčí o absencii empatie smerom k Slovensku. A potvrdzuje to, čo hovorím neustále vo svojich vystúpeniach. Západné štáty, veľké západné štáty, nemajú záujem o občanov Slovenskej republiky. Majú záujem o Slovensko z hľadiska strategického významu pri presadzovaní vlastných geopolitických zámerov. Toto nesmieme zabudnúť a toto si musíme pamätať.